Volám sa Juraj Kudiak, som zbojník z Čičmán. Bývam v Čičmánu už 5. rok, to vlastne 6. rok trvalé a na toto miesto ma pritiahla minulosť mojich predkov z maminej strany, ktorá pochádza priamo z tejto drevenice, vedľa ktorej nakrúcame, vedľa ktorej sa odohráva tento festival. A o tom festivale nám niečo povedz. Festival už robíme práve 6. rok. Prvé ročníky boli len veľmi skromné. Stretli sme sa fujaristi z celého Slovenska v počte možno 15-20 členov. Bolo to v takej rodinnej atmosfére a sme si povedali na týchto začiatočných festivaloch, že má význam v tom pokračovať a budeme to zachovávať v takej nekomerčnej a rodinnej atmosfére. A to sa nám zatiaľ darí. Dneska ste mali príležitosť vidieť tú atmosféru a priebeh toho festivalu. Fujaristov z celého Slovenska narastá každý rok zhruba o 10 ľudí a k ním, aby sme sa pri fujárkach nenudili, tak si pozývame aj folklórne skupiny, ktoré nám spríjemňujú vystúpenie dynamickým vystúpením, tancom a spevom s ľudovou hudbou. Takže ľuďom sa to veľmi páči, takisto máme veľké ohlasy a chceli by sme v tom pokračovať aj ďalej. Samozrejme, že to stojí nejaký groš, ten musíme niekde zohnať, zabezpečiť, aby sme v tom pokračovali ďalej, tak na to máme zase 1 rok. Povedz, že si zbojník. Boli tu zbojníci? Boli tu zbojníci, je tu aj zbojnícka skala rovno proti, už teraz zarastená. Mám v pláne ju niekedy vyčistiť, aby bolo pekne vidno výhľad z dediny. Je cesta odtiaľ to asi 20 minút pešo. Krásny výhľad na dedinu a volá sa Zbojnícka skala. A možno pod ňou je ukrytý aj poklad, ale kedy sa pustíme do výkopových prác, tak to vám neviem povedať. Musíte prísť niekedy inokedy.